To nejak začíname každý deň, ťažko plná jedla, ťažko plná veci, doplnky, podobné záležitosti. A ide sa na to, lebo sami sa to neurobí. A je pred 6. No a idem na svoju prvú klientku. 90% mi začína môj deň od 6 rána. Nemám väčšinou prvú klientku. A teraz momentálne uvedol sa mi stará priateľka, za čo veľmi pekne ďakujem. Ja som si predtým vždycky varil sám. Aj variť, budem si variť. Mám teraz v príprave. Ideme na poď. Prvý tréningos. My máme také silovo-kondičné tréningy, takže makáme naplno. Prvý tréning svoj beh. Dáme tieto všetky do brôdky. Prvá fáza. Yes! Je to tam. Ideme dál. V tej našej Petržalke. Po behaní zajme, čo je dôležité, rozvalčikovať sa. Tréningu ma čaká odmena podobe jedla. Bielkovinová tuková časť sú vajíčka a potom vlastne k tomu dávam rýžovú kašu, károb, med a ovocie. Naša klientka porazí. Dneska sa tu vedú bomby. Že nejakých 9 hodín, už mám 2 klientov otrenovaných, odbehnutých 6 km, nepráve niečo vybaviť, mám hodinku čas, o 10. ma čaká ďalší klient, po jednej tréning, potom otužovanie, ale však všetko si tu dneska ukážem. Každodenná rutina na imunitu, echinácia, rodiola a bylinné čaje, toto je ináč na klby, bronchiol na hrdlo a srdečník. Nech je všetko na porádečku. Naša paceta nahodené. Fitko skoro poloprázdne. Stále sa to neurobí. Naše moje jedlo, to je pred boxom. Je kvalitný A2 tvaroh, rýžová kaša, kakao, med a bananík. A ide sa na druhú fázu. Jede sa makať. Tam do boja, Akadémia bojová umení, druhý tréning dneska, box s Jiminkom a čas sa kráti, takže teraz ešte treba pridať. Takže ideme na svoj druhý tréning, idem si zamiešať doplnočky, glutamín, doplnočky nie od Androorganics, kde máte zľavý kód, korby 10%, doplnky už užívam vyše 2 rokov. Zašpínime a potom upraceme. BCAčka odmerka. Taký drinčiček, to väčšinou vypijem po tréningu, lebo pred tým boxom trošku sa napijem a počas vôbec, lebo to bere boxo. Tam by som mal plné brucho a tak sa mne osobne zle trénuje. Skôr vypijem potom po tréningu. Zamýšľame poradne flaškou na tesní, musím si zobrať za znovu. Máme, otierame a ideme. Čo ideme ešte pred tréningom? Megandrol, 3 tabletky. Potom Protonol, 3 tabletky. Všetky tieto doplnky sú na prírodnej báze a myslím, že mi pomáha aj výkonom nejaký mám. Momentálne mám najvýkonnejšie telo, ako som kedy mal. VO2 max mám na 53, čo to určovalo, že to je 10% top v mojom veku, takže ešte by som to chcel posunúť troška. A ideme na to, ideme makať. Rozcvičiť a makať. Sáme sa to nejde. Dawaj! Tak, kvalitný trénček máme za sebou, mohli ste vidieť a ideme sa otužovať, tak to ešte
Plávečky, však je teplo, ešte to kvázi viac menej otužovanie není. Ale ideme sa tam trošku schladiť, nech si teličko na to zvyka. Petržalke, meste Čínu, Petržalke. Keď padnú tie hento, tak padnú. Či ako to je? Mali by sme to za sebou. A ešte som išiel pre môjho prcka dneska. Čau. Ako bolo v škole? Dobre. Dobre, ideme na tréning ešte? Áno. Čo tie vlasy? Sú v pohode? No, jak ideme ešte odnesť na tréning, najesť. Odchod. Mám svoje potréningové jedlo. Rýža, ryba, nejaká zeleninka, nejaké kyslé ešte. Takže takto to máme tu ďalšieho klienta. Dcerka odnesená na futbale. Takto pokračuje môj den. Eríček, makač. Vítko sa už trošku naplnilo, už nie je také prázdne v ráno, ale Orbiho klienti najviac makajú. Ďalšia klientka. Makáme. Posledný klient z dneska a ešte sa ide na nočnú. To je môj top klient. Veľaký to malo 141 kg malo. Yes. Jedno dňa je hovädzie s rýžou, dve mrkvičky si tomu ošupem a som aj v druhej robote. No, tak keď ste až dopozerali sem, tak som rád a toto je vlastne nejaký taký môj deň, jak cca fungujem. Dneska plus mám ešte nočnú, vlastne od 6. som už išiel do fitka, kde som doteraz bol do 18:40. Krátkým prestávkami, že som išiel trénovať, že som išiel pre dceru a tak. A vlastne teraz som ešte v druhej robote, kde som od 7. do 7. na nočnej, čo mám druhú robotu zatiaľ plus. Aj keď už verím, že časom s tým už skončím a budem len trénera robiť. A keď ste dopozerali sem, dajte vedieť, či sa vám to ľúbilo a či by ste chceli ďalej takto videa vidieť, alebo čo by ste tam chceli vidieť a same sa to neurobí. Držte sa. Ahojte.